Dobrý deň študenti, tak v tomto videjku vám ukážem, ako si nastavíte prezentáciu v programe OpenOffice prezentácia alebo OpenOffice Impress. Nie je to nič ťažké z minulého ročníka. Viete, ako tento program vyzerá. Treba si ho len nastaviť, aby vám jednotlivé snímky a text išiel úplne sám. Takže v prvom rade si vo vlastnostiach, čiže tu vidíte, tu sú vlastnosti, prepnem na zobrazenie snímoku s titulkom. Čiže kliknem sem, vždy budeme používať tento snímok. Vždy. Takže kliknúť pre vloženie nadpisu. Tak kliknem, napíšem si tam svoje meno a priezvisko. Tak. No. Keď mám meno a priezvisko, nastavím si, aby mi išlo same. Takže mám modrý rámček, to znamená, že napísaný text je označený. No a nastavím si vlastnú animáciu, čiže tu si na pravej strane, na pravom paneli nájdem vlastná animácia, čiže je to tá tretia. Kliknem. Tu si dám pridať. No a tu si ukážem nejaký efekt, ktorý sa mi páči. Ja napríklad rovno dám tento boomerang. Stlačím OK. Tak, mám efekt nastavený. Čo musím ďalej urobiť? No tu chcem spustiť nie pri kliknutí, ale po predchádzajúcom. Čiže nastavím toto. Nič iné nastavovať nemusím. Tu mám ešte takú jednu možnosť. Možnosti efektov, čiže kliknem. A viete čo, nastavíme to. Nastavím vám to, nebudete mať problémy potom. Tu sa nastavuje časovanie. Čiže to časovanie znamená, koľko sekúnd má ten môj text byť znázornený. Hej, alebo to ďalšia možnosť výkladu, koľko bude tomu textu trvať, až sa prepne na ďalší text. Čiže ja si tu nastavím nejaké 3 sekundy, dobre? Môžeme štandardne všetko nastavovať na 3 sekundy. Takže stlačím OK. Tak, a mám to nastavené. Teraz. Tu si kliknem, napíšem si tu svoju prezentáciu, teda tému tej prezentácie, tak napríklad Leonardo da Vinci, vybral som si Leonarda, hej, označím si, môžem si zväčšiť, nech to trošku vyzerá krajšie, farba písma, hej, môžem si dať farbu písma, tak, nech to trošku vyzerá krajšie, čiže zase, presne to isté musím nastaviť, označím si to, som vo vlastnej animácii, pridať, nájdem si efekt nejaký, takýto napríklad, stlačím OK, teraz spustiť, nesmiem na to zabudnúť nikdy, všetko musí ísť po predchádzajúcom a takisto môžem tu nastaviť možnosti efektov, časovanie, ako sme sa rozprávali, 1, 2, 3 sekundy, stlačím OK a mám, idem na ďalšiu stránku. Ďalšia stránka sa pridáva takto. Pravý klik a nová snímka. Hej. Som na tej snímke 1, pravý klik, nová snímka. A mám. Samozrejme, nesmiem zabudnúť, pozerám, že teraz tu mám nejaké iné vlastnosti, tak idem naspäť do vlastnosti a kliknem si na tú snímku s titulkom. Tak, kliknem si na snímku s titulkom. Prvá strana je meno, priezvisko, názov a druhá strana, môžem tu vkladať napríklad nejaký text. Tak tu si zase napíšem, že život a zase musím všetko nastaviť, áno. Takže pridať, efekt, OK, spustiť po predchádzajúcom, možnosti efektov,
zase si tam dám tie 3 sekundy, 2, 3, stlačím, OK, tak a mám. No a tu vkladám text. Samozrejme, text si nájdete na internete a ten text si prosím vás najskôr skopírujte do programu Open Document Text, hej, tak ako ja, a z tohto programu si ho potom skopírujte. Je to najlepšie riešenie. Čiže označím CTRL-C, CTRL-V, no vidíme, či mi to pôjde. Tak, vidím, že to písmo je príliš veľké, tak si ho zmenším. Prosím vás, nepotrebujem tu mať milión rôznych textov. Dobre, úplne toľko stačí. No. A teraz mám to označené v modrom rámčeku, zase pridať. No a neviem, napríklad toto. OK. A zase po predchádzajúcom časovanie na 3 sekundy. Tak, stlačím OK a mám to. Idem na ďalšiu stránku. Nová snímka. No neviem, čo sa mi tam preplo. Nevadí. Takže zase si musím dať snímka s titulkom. A teraz tu vkladám obrázok. Pozor, veľké upozornenie. Nikdy nevkladajte obrázok CTRL-C, CTRL-V. Vždy cez vložiť. Takže horný panel vložiť, obrázok zo súboru, a tu si ten obrázok nájdem, tak chvíľu mi to bude trvať, čiže pracovná plocha, tak siedmáci, kde vás mám, tu ste, Leonardo. Takisto som si stiahol fotografie z internetu, uložil som si ich do tohto priečinka, tak dám si otvoriť, tak môžem si ho trošku zmenšiť, takto, a zase musím nastaviť presne to isté, čiže vlastná animácia, pridať, napríklad toto, OK, po predchádzajúcom časovanie zase 3 sekundy, tak stlačím OK a mám. Ak chcem tu teraz vložiť ďalší obrázok, zase upozornenie pre vás, nesmie mať tento obrázok označený. To znamená, kliknem si vedľa na stránku, tak, a vidíte, toto označenie mi zmizlo. Až teraz môžem dať ďalší obrázok. Takže dám si vložiť zase obrázok zo súboru. No, tak dáme tuto napríklad, otvoriť. Tak, roztiahnem si, chcem to na veľké, takto. Tak, a zase pridať, napríklad toto, OK, spustiť po predchádzajúcom možnosti efektov, časovanie, 3 sekundy, OK, a mám to. Idem na ďalšiu snímku, novú, zase si zmením, vlastnosti, snímka s titulkom, a tu už len napíšem koniec. Hej, alebo ďakujem za pozornosť, alebo niečo. Vidíte, že ja som zrobil 4 stránky. Vy ich urobíte 6. Dobre, urobíte ich 6. Spolu budú 6 stránok. No, čo tu musím ešte teraz pred týmto záverečným odovzdaním urobiť? Vidíte, že nemám pozadie nikde. Tak idem na tú prvú stránku,
pravý klik, hoci kde pravý klik, hej, pardon, nesmie to byť označené, takže tak, pravý klik, snímok, nastavenie strany, pozadie, no a tu si vyberiem pozadie, aké chcem, či chcem, aby to bola farba, prechod, šrafovanie, no ja si dám prechod, napríklad tento sa mi páči, stlačím OK, a tu sa ma opýta, nastaviť pozadie pre všetky strany, áno, tak, a vidíte, že krásne sa mi urobilo pozadie na každej jednej stránke. A poslednú vec, ktorú musím ešte urobiť, je nastavenie prechodu medzi snímkami, áno, lebo teraz by mi to same nešlo. Tak, tu si nájdem zase v pravom paneli prechod medzi snímkami. Kliknem, hej, kliknem a tu idem dole, že automaticky po. Tak tu si tiež môžem dať 3 sekundy. Dobre, keď všade dávame 3, dám si 3. A je to. Pod tým ešte musím si zakliknúť použiť pre všetky snímky. Takže stlačím aj toto. Tak. A malo by to byť. Čiže teraz to vyskúšam. Prezentácia. Prezentácia. A vyskúšame, či to funguje. Nerobím nič. Čiže ide mi to úplne same. Hej, keby ste videli, nevidíte, s rukami teraz nerobím nič. Tá prezentácia mi ide sama. Hej. Tak, jeden obrázok, druhý obrázok, jedna sekunda, dve, tri, prepnutie na ďalšiu, koniec. Hej, ja som urobil túto prezentáciu zo 4 slajdov, vy ich budete mať 6. Čiže môžete si tu urobiť ešte, ja som si tu dal, že život, ďalší slajd si môžete urobiť, že dielo, ďalší slajd, na ktorom som teraz, môžete nazvať ako galéria, hej, takže bude dokopy 6 slajdov, pričom prvá a šiesta bude iba vaše meno, priezvisko, názov práce a posledná bude koniec, alebo ďakujem za pozornosť. Tak, ďakujem za pozornosť a ja, to je všetko.